plný výkon, presnosť a funkčnosť. Pásová brúska Parkside pomôže vrátiť vášmu drevenému nábytku bývalú slávu. Tenká predná časť sa zíde aj na brúsenie tesne pri hranách. Najlepšie výsledky dosiahnete, ak beh pásu nastavíte s milimetrovou presnosťou. Pásová brúska je vhodná nielen na obrábanie veľkých plôch a dlhých častí, ale aj na ťažkoprístupné miesta vďaka zdvíhateľnému prednému krytu. Vysoký komfort pri práci zabezpečuje nastaviteľná rukoveď, ergonomický úchop a tlačidlo umožňujúce aktivovať nepretržitú prevádzku. Možnosť pripojiť externé odsávanie prachu a odnímateľná nádoba na prach zaručujú, že miesto práce zostane čisté. Pásy dostupné na trhu sa dajú rýchlo a ľahko vymeniť, a to aj bez použitia náradia. A všetko pôjde hladko. Pásová brúska Parkside. Iba v predajniach Lidl. Pochopiteľne s trojročnou zárukou. Lidl. Správna voľba.